Momentálne sa nachádzame v safari výbehu. Safari výbeh, to je také pomenovanie tejto veľkej plochy, ktorú tu vidíte za mnou. Je to taký spoločný výbeh pre viaceré skupiny zvierat, pre levy a pre tigre. Samozrejme, my ich sem nemôžeme pustiť naraz, ale vždy sem púšťame iba jednu partiu. Význam toho výbehu je v tom, že trošku majú tie zvieratá zmenu, oni sa sem dostanú tak raz za 5 dní, takže stále to pre nich je nejaké nové. Vedia si tu pobehať, vedia sa tu niekde skryť do tieňa, vedia si trošku oddychnúť od návštevníkov. Hlavne, čo je dôležité, je, že tým, že sa striedajú viaceré tie skupiny zvierat, tak každá si to označkuje. Tá skupina, ktorá dojde po nej, tak sa to snaží preznačkovať. To je dosť taký významný podnet a dobrý stimul v ich živote, pretože vo výbehu, kde tie zvieratá žijú väčšinu života a kde im nikto tady neprechádza, tak tieto pachové stimuly nemajú také, jak tie zvieratá tuto u nás. Takže výbeh 7000 m2, to je veľkosť skoro fotbalového ihriska, takže určite tu je dosť možností na to, aby tie zvieratá tu strávili pekný deň. My sem sa snažíme každý deň púšťať inú partiu, takže to vychádza, že zhruba raz do týždňa vyjde na každého proste takáto vychádzka. Zase tu rozhadzujem mäso, zase na to, aby tie zvieratá trošku to tu hľadali, oni to budú cítiť, samozrejme v tej vysokej tráve to nebudú hneď na prvý pohľad vidieť, takže trošku strávia času tým, že budú si to mäso hľadať, sú stimulované k pohybu, takže to je pre nich len dobre. Tuto za tou žltou stenou sú všetky tie výbehy, ktoré vidia návštevníci, takže cez tieto dvere potom tie levy alebo tigre sú pustené do tohoto výbehu. Tie dvere sú dvojité, aby tam z jednej strany nebuchali jedni, z druhej druhý, nemuselo by to vydržať, takže je tam taký odstup, vlastne aj aby ošetrovateľ tady mohol. Je to taká obslužná chodba, ošetrovateľ môže chodiť buď v tej chodbe alebo nad ňou. Tým pádom máme to tu pod kontrolou všetko. No a ako hovorím, zvieratá sa sem dostanú z každého z tých veľkých výbehov, ktoré návštevníci vidia z návštevníckej cesty. Týmto oknom sem potom návštevníci môžu pozerať do výbehu, ak teda majú šťastie, že tie zvieratá sa nachádzajú zrovna tu, pretože skutočne tých 7000 m2 im ponúka rôzne možnosti, ale samozrejme návštevník má tu možnosť pozrieť sa sem do takéhoto výbehu, prípadne si porobiť nejaké fotografie. Súčasťou safari výbehu je aj toto prírodné jazero, ktoré slúži tigrom, najmä tigrom, tiež na kúpanie. Levy tí moc vodu nemusia, takže oni do tej vody v podstate ani nejdú, ale tigre si to vedia užiť v tých teplých letných dňoch. V podstate vedia sa tu vykúpať a osviežiť, takže je to taký bonus k tomu veľkému priestoru. Na takú núdzovú obsluhu tohoto výbehu používame terénne auto, pretože ten výbeh je tak veľký, že my často tie zvieratá tam ani nevidíme. No a keby sme mali pocit, že teda nejaké to zviera sme dlho nevideli, nevieme čo s ním je, či je zranené alebo čo, tak proste vtedy ošetrovateľ sadne do auta a ide sa do toho výbehu pozrieť, ináč sa tam ísť teda nedá. Je len málo prípadov, kedy sme to využívali ako núdzovku, viac menej, ale používame toto auto na jazdy pre našich klientov, na safari jazdy, kedy aj bežný človek, keď sa nahlási na safari jazdu, môže sa s nami previesť po tom výbehu medzi levmi alebo tigrami. Toto tu je pamiatka ešte na tie začiatky, kedy sme vlastne zvieratá zvykali na toto auto. Pre nich to bolo samozrejme veľmi zaujímavé, niečo veľké, čo sa pohybuje, takto napádali, no a náš tiger Timur dokonca ochutnal aj nárazníky, takže sme to nechali ako takú spomienku a hlavne ukážku toho, čo ten tiger dokáže s takýmto plastovým nárazníkom urobiť. Samozrejme, odtedy ubehli už 4 roky a tie zvieratá sú na to auto absolútne zvyknuté, dokonca ho ignorujú, vôbec si ho nevšímajú.
Keby sme sem dali nejaké cudzie auto, zase ich musíme nanovo na to zvykať, takže je možné, že by zase k tomuto došlo, ale toto auto už je v bezpečí.